konfigurácii, pokiaľ ma môj starnúci zrak neklame. Jarko má teda oči stále dobré. A to sú aj tie dioptrie. Takže príleť alebo plné pristátie, nechajme sa prekvapiť. Bude to tak touch and go, čiže dotknutie sa znovu vzlet a zapnutie mimo. Takže znova dymová stopa vyvíjače dymov na krídlach lietadla F-16. A to mi pripomína, že dymová stopa nad letiskom Sliac sa asi poprvýkrát objavila v roku 1964, keď tu lietala skupina Patrikovcov na lietadle MiG-21F, takzvaný box. Toto a mnoho ďalších informácií si môžete vyhľadať v najnovšej publikácii, teda v mojej knižke od CIAF 92 do CIAF 2014. Takže opäť vysunutým podvozkom, vzhľadom času trvania ukážky, to už bude si konečná fáza a pristáte na dráhu 36 smerom od Zvolena. A dúfame, že sa vám i toto vystúpenie belgického pilota na lietadle F-16 páčilo. Takisto mu môžete prejaviť svoj obdiv, dúfam, že tu je, svojím potleskom. Ďakujeme za ňoho a určite si môžete prísť potom neskôršie v čase, ktorý vám včas delíme, pre podpis k nám smerom ku komentátorskému stanovišťu, kde sú podpisové standy, ako vidím. Už to funguje, takže podpisové akcie začínajú. Lekcia 1! S použitím štrku a rias. Jadliv, keď ucítim na vrchnáku cudziu plutvu. Oklamem ho očami, šmarím štrk do ksichtu, zariasujem, poistím to plutvou, a potom ho nechám tak, lebo sme čo? Pacifisti! Teraz sa vás takto v miery opýtam. Je tu ešte niekto, kto chce moju fľašu? Tak čo? Ešte stále chceš moju fľašu? Budíš, božská chuťovečka. Motoshop Žubor, jednotka motocyklového trhu na Slovensku. Autorizovaný predajca motocyklov BMW, KTM, Kawasaki, Yamaha, štvorkoliek, vodných a snežných skútrov BRP a Polaris. Toto všetko v Motoshop Žubor v Banskej Bystrici a v Košiciach v predajniach o rozlohe 2700 m2. Profesionálny záručný aj pozáručný servis s nadštandardným vybavením. Široký výber oblečenia, príslušenstva, výbavy, náhradných dielov na cestné aj terénne motocykle. 19. septembra 2015 pre vás otvárame autorizované dílerstvo Harley Davidson. Motoshop Žubor, to je kvalita služieb. To je najväčší motocyklový predajca na Slovensku. www.motoshopzubor.sk